Čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa, teraz ne už na kanáli Video Skeleton 29, ale Pixely. Som tu spoločne s... Povedz, ako sa voláš? Ja už si nepamätám. Dobre, to je... Filmet. Dobre, dneska si zahrajeme mŕtvú hru, ktorá samozrejme jedenkrát vybuchla, ale teraz už nikto nehrá. Shrek in the Backrooms. Áno, wow, fakt som napísal. Ideme na to? Áno. Ideme na to. A ešte keď sa joinete do jej grupy, tak dostanete banána a Áno. nejaký tento. Ne, toto dostaneš normálne, tú rolničku, iba tu banána zbran dostaneš. Ok, Ideme na to. Šerek, poďme. Osej. To je tento! To není Shrek. Osej. On sa nemôže šmiknúť. Tak to nefunguje. Ne, ale tomu možno ubíra životy. To je ten Mickey. Ne, to není Mickey Mouse, to je z také jednej hororovky. Ľudia, Ja? kto pozná, napíšte do komentáru. Mi ďalky uberá. Ľudia, kto pozná, tak napíšte do komentáru. To nefunguje. Patyrky. Ten banán nefunguje. Si každý poznáme Shrek in the Backrooms, že ľudia. Jaký Cookie Monster? Je tu Cookie Monster? Cocky Monsters. Ja jdu tu hore. Tu ma nikto nezabil. Plastik. Kde si to? Ja po ňom strieľam. Ja nebudem kempit. Ale ne. Počkaj. Áno. Ne. Počkať, ja ho na sebe nalákam. Hej, poď sem, ty blbé monstrum. S prepáčením YouTube. Poď po mne. Ja som ho zabil. Ja som ho tým banánem zabil. A urobíme to poďme. Počkaj, nejaký eventárček. No okej. Počkať, poďme na spawn, niečo som tam videl. Poďme na spawn. Ja mám spíš. To sekár. Jak to nedávaj tak. Začnem, tyjo. A tak to je hrozný, keď sa na to sekáme. Dobre, tady som něco našel. A čo? Ne, ja nepôjdem do toho. No potom. Tu je teleport. Počkaj, to je coin. Ok, ale tu je nejaká hyblivá stena, co s ním môžem robiť. Čo to hučí? Tu je parkour. Čo to hučí? Si do tej hyblivej steny, ktorá sa tak hýbe. To tu není. Tá stena. Tu není. Co to je? On dáva z dálky. Poďme. Ale ti, ktoré už tam nie sú. Ja nevím, proč tam nejsou. Uj, tu jak chodil. Napojdu to sebe. Počkaj. Ne, ty si nás hodil. Nero, ale ty si taký Ja som už ťa nezhodil. hodil. Strieľam po ňom banán. Ježiši, ja zdrhám radšik. On ťa stratil. Fuj. On ťa stratil. On ťa nechcel. Tebia. Ľudia, dajte like a odbier. Dajte like a... Dobre! Ľudia, dajte like a odbier. Tí, ktoré tu nie sú. Ľudia, dajte like a odbier jak mne aj tady... Víte? Potom Čakaj. môže... Nevím, jak sa vyvolám. Čekajte ľudia. Počkaj, sa kúknem. Ne, ja sa kúknem už. Ty nevypínaj Roblox, lebo sa ti vypnú. Ok. Čakaj.
Ide monstrum. Alebo ja nevím. Ide monstrum. Kde je monstrum? A proč Baldy! A dvaja jsou tady, Baldy a nějaký Shrek. Já, on ma zhora dal. Hell je. Tu nějaká tajná miestnost. Kde? Já nevím. Já nechcem. On nejde, Baldy! Fuj, tu je. Já mám 20 životů. Já mám 10. To asi za chvíli ukončíme, lebo my nevíme vlastně, my ani nevíme, koľko už natáčame. Asi nenajdeme. Dobre ľudia. Za chvíľu to ukončíme, ne, Filip? Áno. Dobre. Dobre. Ešte keď to ľudia zabijeme a ukončíme video, možno to bude kratší než čekáme, ale to sa dá robiť. OK, toho dáme za chvíľu. Nejlepšie! Číky si ma zabil. Dobre, ale ja som dal ho. Ma zabil. Dal som ho. Dobre ľudia, čekaj. Ja sa zabijem, aby sme sa mohli. Dobre, umrel som. Dobre ľudia, takže toto bude konec videa. Natural lake and tree branches are much better than springboard.